z jednej nugetka a ja ju roztrhnem. Dobre, dá sa. Ale musím spraviť. Ja neviem. A potom som videl takúto istú nugetku na eBay za 100 000 eur, ale narazil sem. Slovenský sa by napísal. To urobím. To roztrhnem. Mám to zjesť? Natáčaš? A vlastne som to robil. Bude mať to peníze náhodou? Bude mať to peníze? Jak sa mi to líbi. Dobre, máš to vypnúť. Kámo, toto som ja, môj kameraman, týpek, že robí nový song. Takže bomba, toto je konec videa, takže čauko.